Dobrý deň, milí priatelia. Takže vítame vás aj tento týždeň pri pravidelnom piatkovom online vysielaní. Dneska to bude na mne a budem sa snažiť rozprávať čo najviac k téme uzdravenia. Budeme sa zapodievať uzdravením teda z viacerých uhlov pohľadu a skúsime zodpovedať základné otázky, ktoré človeka môžu napadnúť popri tom, ako sa snaží dôjsť k uzdraveniu. Čo by sa k tomu dalo povedať snáď, že uzdravenie je naozaj že dôležitou oblasťou ľudského života. Dobré zdravie si človek užíva vtedy, keď ho má. Moc na to nemyslí, ale vtedy, keď prichádzajú problémy, tak by dal častokrát čokoľvek za to, aby to uzdravenie mohlo prísť do jeho života. No a tým môjim zámerom dneska je, aby sme sa na celú tému pozreli samozrejme z biblického úhlu pohľadu a aby sme zodpovedali otázky, ktoré popri tej ceste, ako človek prichádza alebo sa snaží o uzdravenie, akého môžu napádať a na čo všetko potrebuje si zodpovedať sám pred sebou, pred tým, ako to uzdravenie dokáže prijať do svojho života. Vidíme v mnohých prípadoch to, že cesta k uzdraveniu prechádza rôznymi cestami v ľudských životoch a že rôznymi spôsobmi to môže v živote človeka prebiehať, kým dojde k nejakému finálnemu vysvetleniu pred samým sebou alebo pred tým, ako to uzdravenie dostať do svojho života. A ja, aby som nejako príliš neodbočoval, tak hneď by som chcel prejsť k téme. A mám takéto 4 oporné body, alebo 4 poznámky, cez ktoré by som chcel dneska prejsť. Poprvé je to, že či uzdravenie je Božou vôľou, pretože si myslím, že keď človek prechádza tým, že potrebuje uzdravenie, tak toto je jedna z najkľúčovejších vecí, ktorú si potrebuje vo svojom živote zodpovedať. Pretože ak je niečo Božou vôľou, tak vieme sa modliť s vierou, vieme sa modliť rozhodne, vieme sa modliť oduševnene a vieme sa modliť s takou naliehavosťou na to, aby sme dostali výsledok. Ak ale je v našom živote určitá pochybnosť o tom, že čo je Božia vôľa a čo nie je Božia vôľa, tak častokrát ako kresťania nemáme dostatok odvahy, nemáme dostatok možno ani takej rozhodnosti v tom, aby sme pýtali niečo, o čom pochybujeme, že je Božia vôľa. Pretože pochybnosť v Božiu vôľu, nikto ako kresťan skrátka nechce žiť v nejakej neposlušnosti naproti Bohu alebo kráčať cestou, ktorú by Boh v jeho živote neschvaľoval. Preto sa častokrát aj, ja neviem, v Oče náši alebo v našich pravidelných modlitbách sa človek môže modliť to, že nech sa stane tvoja vôľa, modlíme sa to v Oče náši, nech sa stane tvoja vôľa. A teraz, keď vieme, že čo je Božou vôľou, tak naše vnútorné presvedčenie, to nadstavenie po Božej vôli alebo teda po výsledku toho, čo žiadame, má ďaleko inakší rozmer. Hej. Čiže prvý bod, ktorým sa budeme zapodievať, že či je uzdravenie Božou vôľou. Chcel by som priniesť na to niekoľko veršov, alebo snáď maličku odbočku by som dal. Uzdravenie v súčasnosti, keď aj by sme ho hľadali v biblických veršoch alebo v biblických príbehoch, tak je hodne kontroverznou témou. Je to téma, ktorá sa zosmiešňuje, je to téma, ktorá sa podceňuje, alebo je to téma, aj v ktorej sa tí, kto sa v tejto téme snaží orientovať, tak sú tí ľudia častokrát možno podceňovaní alebo častokrát sú označovaní za nejakých spiatočníckych alebo nevedeckých alebo tak a uvedomujeme si, že to tak môže byť. Na druhej strane Biblia je kniha, v ktorej je množstvo a množstvo uzdravení. Biblia je kniha, v ktorej sa príbehy točia okolo toho, že Ježiš prichádzal na miesta, kde sa zhromažďovali chorí. Dokonca vidíme tam príbehy, v ktorých keď niekde prichádza, tak cielene tam donášajú chorých z celého okolia. Prinášajú tam ľudí presne preto, aby boli uzdravení. Čiže Biblia nie je
celkom kniha, ktorá by sa vyhýbala tejto téme, ktorá by sa cítila neisto v tejto téme, alebo ktorá by chcela prekryť túto tému nejakými modernými alebo inými nejakými prostriedkami. Skrátka, Biblia sa na tému uzdravenie vyjadruje mnohokrát. Vidíme tam mnoho príbehov a vidíme v tom mnoho poučení, z ktorých sa dá inšpirovať ešte aj dneska do dnešnej doby. Čiže bez ohľadu na to, že to je kontroverzná téma, oplatí sa hľadať, aký je biblický pohľad na túto tému. Druhú myšlienku, takú iba okrajovú, by som chcel povedať, že ak ako kresťania hľadáme uzdravenie, alebo možno aj ako nekresťania a neveriaci ľudia hľadáme uzdravenie, tak je niekoľko takých oporných bodov, ktoré sú dôležité si zodpovedať po tej ceste. A prvá taká fakt, že len okrajová myšlienka je, že pokiaľ hľadáme uzdravenie, alebo aj pokiaľ ty hľadáš uzdravenie, niekto, kto túto reláciu pozerá, tak človeku určite nepomôže to, ak bude ľutovať samého seba, ak sa bude v nejakom sebalútostnom stave udržiavať a ak sa nerozhodne, že z toho stavu sa chce za každú cenu dostať. Pretože nejaké plakanie nad súčasným stavom alebo nad situáciou nikomu nepomôže. A kedykoľvek sme sa aj stretli s nejakým chorým človekom, tak prvá vec, ktorú sme sa snažili, aby sme si zodpovedali, je to, že nestretli sme sa len preto, aby sme spolu súcítili, ale aby sme naozaj našli v Biblii odpovede na to, že ako by jeho zdravotný stav mohol sa naozaj že zlepšiť. A už niekoľko mesiacov sa vieme v tejto téme stretávať, trebárs, že každý pondelok s niekým a rozprávame si biblické príbehy, snažíme sa v nich vyhrabať nejaké pravdy, že čo v danom príbehu bolo to, čo pomohlo. Čo bolo v danom príbehu to, čo môže spraviť človek preto, aby to uzdravenie posunul ďalej. Alebo že čo bolo tou kľúčovou vecou, tou kľúčovou udalosťou, prečo sa to uzdravenie podarilo, prečo sa udialo a prečo sa neudialo. A podľa mňa toto je veľmi dobrá cesta, keď človek vo svojom takom tom čase, v ktorom hľadá uzdravenie, tak je ochotný, schopný naozaj poctivo sám pred sebou sa zahlbiť do Božieho slova, prejsť všetky tie miesta, ktoré v Biblii nájde, kde sa hovorí o uzdravení a veľmi poctivo sám pred sebou si zodpovedať, že čo sa v tom príbehu dialo, ako ten príbeh prebehol, kto bol zúčastnený v tom príbehu, aká bola úloha trebárs Ježiša Krista v tom príbehu, lebo takmer všetky sa točia okolo neho, aká bola úloha trebárs učeníkov, ktorí tam boli, aká bola úloha toho chorého človeka, ktorý túžil po uzdravení. A keď človek takto sa snaží akoby rozanalyzovať trošku tie príbehy alebo sám pred sebou poctivo si zodpovedať tie príbehy, tak vtedy mu to začína dávať zmysel, vtedy je budovaná jeho viera, vtedy je posilňované jeho presvedčenie v to, že snáď aj v jeho živote by k tomuto uzdraveniu mohlo dôjsť a dostane sa ďalej. Na druhej strane, ak človek by zostal v takom cynickom, sebalútostnom stave, že skúšal mnohé veci, skúšal mnohé cesty, skúšal sa za to už aj modliť alebo ísť v ústrety tomu uzdraveniu, ale sa to nepodarilo, tak zostáva v takom zablokovanom stave. Skrátka, treba sa v tých biblických príbehoch vŕtať dovtedy, kým z toho nevyjde zjavenie, kým z toho nevyjde réma, kým z toho nevyjde inšpirácia pre mňa osobne. Pretože myslím si, že uzdravenie je taká téma, ktorá je hodne osobná, ktorá je hodne privátna. Na konci toho celého nie ide o uzdravenie celého sveta, na konci toho celého nie ide o nejakú masovú skupinu, ale na konci toho celého ide o nejaké spoločenstvo alebo o nejaké
o nejaký konekt medzi chorým človekom a medzi tým, kto ho vie uzdraviť. A my ako biblickí veriaci kresťania veríme v to, že uzdraviteľom je Ježiš, že on na túto zem prišiel na to, aby uzdravenie vedel sprostredkovať a aby toto uzdravenie sa dostalo k čo najväčšiemu počtu ľudí. Začal by som prvým veršom zo Skutkov 10. kapitola 38. verš. Je tu napísané toto, že evanjelium je správa o Ježišovi z Nazareta, ako ho pomazal Boh svätým duchom a mocou, ktorý prešiel zem dobre činiac a uzdravujúc všetkých, ktorí boli premožení od diabla a držaní v jeho moci, pretože Boh bol s ním. Amen. V tomto verši vidíme niekoľko vecí. O Ježišovi je tu napísané čo? Že ho pomazal Boh svätým duchom a mocou. Čiže, čo sa dá povedať ako prvú myšlienku? Že pomazaný, ustanovený do služby uzdravovania od Boha Otca bol práve Ježiš Kristus. On je ten, ktorý bol na to ustanovený, ktorý bol na to pomazaný a ktorému to bolo zverené ako zodpovednosť, v ktorej má kráčať tu na zemi. Potom, na čo bol teda ešte pomazaný svätým duchom a mocou? Prešiel zem dobre činiac, čiže bol pomazaný na to, aby prešiel zem a robil dobré skutky. Medzi tými dobrými skutkami by sa dalo nájsť kadečo, ale patrí medzi dobré skutky patrí aj to, keď je chorý človek uzdravený. A to isté platí aj pre nás, pre naše životy, že tu nás snáď už sa dá hovoriť, že aj my sme povolaní na to, aby sme, alebo pomazaní na to, aby sme prechádzali zem činiac dobre a takisto, aby sme prinášali uzdravenie takým, ktorí to potrebujú. Ale vrátim sa naspäť k tomu veršu. Čiže prešiel zem dobre činiac a uzdravujúc všetkých, ktorí boli premožení od diabla a držaní v jeho moci. Koho uzdravoval Ježiš? Všetkých, je tu napísané. A boli to takí ľudia, ktorí boli premožení od diabla. Čiže, čo by sa dalo povedať o chorobe? Že choroba je niečo, kedy ľudské telo alebo človek je premáhaný od diabla k tomu, aby veci začali fungovať nejako zle alebo sa vymkli spod kontroly. Niektoré veci môžu byť aj že našou zlou životosprávou, niektoré veci môžu byť našim vlastným pričinením, to je samozrejme, ale na konci toho celého je to, že Ježiš bol pomazaný Svätým Duchom a mocou preto, aby prešiel zem, aby robil dobré skutky a aby uzdravoval všetkých. A ešte, že prečo? Pretože bol s ním Boh. Čiže kto je ten, ktorý pomazal Ježiša preto, aby tieto skutky robil? Je to Otec, ktorý bol v nebesiach a dokonca ešte bol s ním. Prvá teda taký čriepok do tej mozaiky, ktorú by som chcel dneska vyskladať, je to, že je Božou vôľou, aby prichádzalo uzdravenie. Ak pomazal Ježiša, ak ho na to ustanovil a ak to bol on sám, Otec, Boh, Stvoriteľ a povolal ho do tejto služby, tak zdá sa, že toto je jeho vôľa. Ďalšia myšlienka, ktorú by som k tomu chcel povedať je, že v Markovi v 16. kapitole 15. verš je napísaný Ježišov závet, Ježišov odkaz pre jeho nasledovníkov, pre jeho učeníkov a je tu napísané toto. A povedal im, choďte po celom svete a kážte evanjelium každému stvoreniu. 15. verš a potom 17. verš a uverivších budú sprevádzať tieto znamenia. A 18. verš je napísané, na chorých budú vkladať ruky a chorí budú uzdravení, alebo chorí sa budú mať dobre. V Ježišovej záveti je to, jeho poslednou vôľou tu na zemi, posledným odkazom tu na zemi je to, aby kresťania išli, hlásali evanjelium každému stvoreniu, čiže keď to robíme akoukoľvek formou, akémukoľvek človeku, tak nekráčame mimo Božiu vôľu. Keď robíme verejné evangelizácie, keď robíme takéto online vysielania, keď človek osobne svedčí niekomu, tak stále je v tejto záverečnej vôli, ktorú Ježiš povedal.
a povedal, že popri tom sa má diať to, že uveriuších budú sprevádzať znamenia, na chorých budú skladať ruky a budú sa mať dobre. Čiže toto je Božou vôľou, aby sme išli a kázali a aby na chorých boli skladané ruky a aby chorí boli uzdravení a mali sa dobre. Toto je Božou vôľou pre naše životy. A prečo práve túto vec, že či je to Božia vôľa? F.F. Bosworth je jeden z priekopníkov alebo z veľmi silných hlasov, ktorí kázali evanjelium na začiatku minulého storočia. A on bol práve veľmi silný v tejto službe uzdravenia a povedal takúto myšlienku, že privlastnenie si viery nikdy nemôže presiahnuť naše zjavenie Božej vôle. Inými slovami, že privlastníme si iba toľko, koľko rozumieme, čo je Božia vôľa v našom živote. Ak je kus pochybnosti o tom, že či predsa len ma Boh chce uzdraviť, či predsa len to je pre každého, či predsa len Boh nemôže sledovať tým nejakú výchovnú lekciu, či ma tým náhodou nechce niečo naučiť, či nie je za tým nejaký vyšší zmysel, nejaký vyšší cieľ, že je to nejaká cesta, nejaká škola, ktorou ma Boh chce niečo naučiť. Ak sú v našich životoch takéto myšlienky, tak veľmi ťažko sa budeme s vierou modliť o to, aby nás Boh uzdravil. No a mám na to ešte jeden taký príklad z bežného života a týka sa nás všetkých. Biblia hovorí, že hoci my sú zlí, vieme dávať svojim deťom dobré dary, že o čo skôr dá dobré dary otec tým, ktorí ho prosia. A teraz na túto tému uzdravenia, keby sme to zobrali, tak predstav si, že máš deti. Ja napríklad mám 4 deti a teraz popri tom, ako ide život, skrátka stane sa kadečo. Keď máš deti, tak raz sa stane nejaká modrina, niekedy treba zašiť štychy, niekedy sa stane to, niekedy hento, niekedy bola nejaká horúčka alebo takéto udalosti, ako každý to zažíva. A teraz, keď príde dieťa, že mu je strašne zle, napríklad, že má horúčku, popri tom si všimne, že má horúčku 40 stupňov alebo 39 stupňov, máš tendenciu kľaknúť si a pýtať sa, že Bože, je tvoja vôľa, aby mu klesla horúčka na 36,8? Alebo keď ho nájdeš s nejakým zranením, alebo keď sa opáli, budeš pýtať sa, že či je Božia vôľa, aby si s ním rýchlo bežal niekde na prvú pomoc, alebo aby si mu to rýchlo zachladil, alebo keby si zlomilo nohu, Tak budeš sa pýtať, že Bože, mám tu v tejto chvíli ešte počkať, aby sa z tohoto dieťa niečo naučilo, alebo budeš robiť hneď automaticky, spontánne, aby ani nebudeš rozmýšľať nad tým, že či je toto, podľa mňa to je celé, že chorá otázka pýtať sa takéto veci. A Biblia hovorí, že Ježiš, že Otec o čo skôr chce dávať dobré veci do našich životov. Ak my bežíme rýchlo zrážať teplotu, Boh beží rýchlejšie. Ak my bežíme rýchlo dávať dokopy zlomenú nohu, aby na ňu dali sádru, Boh je rýchlejší v tom. Ak my bežíme rýchlo zachladiť opálenú pokožku, tak Boh v tom beží ešte rýchlejšie. Ale my sme z Boha spravili niečo, čo on nie je, a častokrát mu prisudzujeme nejaké vlastnosti, v ktorých je horší, ako sme my sami. Ak my sami vieme byť milosrdní ku svojim vlastným deťom a kedykoľvek sa im stane niečo z tejto strany, tak Boh je lepší, a pokiaľ my si myslíme, že my sme v tomto milosrdnejší, tak Boha kladieme na nižšie miesto, ako sme my sami. Skrátka, Božou vôľou je to, aby nám pomohol a aby nám pomohol rýchlo. Aby nám pomohol hneď, ako je to len možné, a aby do našich životov prišlo uzdravenie čím skôr. Niekto môže ale potom povedať, že ak je uzdravenie teda Božia vôľa, takže prečo ma neuzdraví? Alebo že keby Boh chcel, tak by ma predsa mohol uzdraviť. Ale keďže som není uzdravený a to uzdravenie hľadám, tak to Boh asi nechce.
môže prísť takáto myšlienka. Otázka je teda, že chce Boh, aby sme boli uzdravení? Že nájdeme niekde v Biblii verš, alebo nájdeme niekde v Biblii príklad toho, kto túto otázku presne riešil a kto sa chcel uistiť, že či to tak je? V Markovi v 1. kapitole 40. verš je napísané toto. A prišiel k nemu malomocný a prosil ho, kľakol pred ním a povedal mu, len keby si chcel, môžeš ma očistiť. Inými slovami, že veril, že ho môže, že je dostatočne silný alebo dostatočne schopný, že môžeš ma očistiť, len keby si chcel. A riešil tú otázku jeho chcenia, že chceš to? Chceš to aj v mojom živote, že nepochybujem o tom, že to zvládneš, ale že či to chceš. A Ježiš ľútosťou hnutý vystrel ruku, dotkol sa ho a povedal mu, chcem, buď čistý. Čiže tu vidíme príklad človeka, ktorý pochyboval alebo možno riešil presne túto otázku, že chce alebo nechce. Bolo mu jasné, že to zvládne, aj že je dostatočne mocný na to, aby to spravil, ale nebol si istý v tom, že či to chce. A preto si to prišiel u Ježiša overiť a začal tú konverzáciu presne v tej veci, v ktorej potreboval zodpovedať tie otázky. A teda dostal odpoveď, že chcem, buď čistý. Ak to Ježiš chcel pre tohto človeka, nikde inde v Biblii, vo všetkých tých príbehoch, v celom jeho životopise, v celom tom životnom príbehu, ktorý tam vidíme, nenájdeme to, že by za niekým prišiel a povedal mu, že nie je to moja vôľa, alebo príď neskôr, alebo príď o týždeň, alebo že daj na poriadok to a to a stretneme sa tu o jeden mesiac, ale kedykoľvek za ním niekto prišiel, žiadal ho o uzdravenie a veril, tak vždycky ho dostal. Nebol ani jeden prípad, nenájdeme tam ani jeden jediný prípad, v ktorom by to Ježiš nespravil. Niekedy vidíme že Ježiš tam trošku chcel vyprovokovať tých ľudí k nejakej akcii, k nejakému skutku. K tomu by som sa rád chcel dostať neskôr, ale vždy vidíme, že to uzdravenie chcel spraviť a chcel ho spraviť hneď na tom mieste. Nechcel to odkladať na neskôr. Uzdravenie je dostupné teraz pre každého jedného človeka. Každý môže pýtať uzdravenie v ktoromkoľvek momente aj v tejto chvíli. Môžeš sa obrátiť k Bohu a kľudne môžeš pýtať, že Pane Ježišu, veľmi ťa prosím, uzdrav ma. Dones uzdravenie do môjho života. Je možné to spraviť kedykoľvek a viera je jedno veľké teraz, v ktorom sa to môže udiať. Čiže keby Boh chcel, tak by ma uzdravil tak či tak. Teraz ešte mám k tomu jednu otázku, že čo ak chce, ale nemôže. Lebo v Biblii vidíme aj netradičné, zaujímavé príbehy alebo prípady. A ja vám jeden prečítam. V Markovi v 6. kapitole, 1. verš a ďalej. Potom vyšiel Ježiš odtiaľ a prišiel do svojej otčiny a jeho učeníci išli za ním. A keď bola sobota, začal učiť v synagóge a mnohí, keď ho počuli, žasli a hovorili, odkiaľ to tento má a aká je to múdrosť, ktorá mu je daná, že aj také divy sa dejú skrze jeho ruky. Či nie je toto ten tesár, syn Máriin a brat Jakobov, Jozefov, Júdov a Šimonov a či nie sú aj jeho sestry tu u nás? Zaujímavé z tohto mimo tému je, že vidíme tu Ježišových súrodencov, bratov aj sestry. A pohoršovali sa na ňom a Ježiš im povedal, prorok nie je bez octi iba vo svojej očine, medzi príbuznými a vo svojom dome. A teraz je ten zaujímavý verš. A nemohol tam učiniť nejaký div, pretože kromne čo na niektorých chorých zložil ruky a uzdravil ich a podivil sa ich nevere, a chodil vôkol po mestečkách a učil. Čiže chcel, ale nemohol. Chcel, ale je tu napísané, že nedalo sa, že nemohol. Čiže zdá sa, že existuje nejaká prekážka, existuje nejaký blok, vďaka ktorému samotný Ježiš nemohol vo svojej očine spraviť nejaký div, nejaký zázrak.
A keď videl, že sa to odohráva týmto smerom, alebo že to ide týmto smerom, tak sa divil nevere tých ľudí, ktorí boli zídení na tom mieste. Čiže čo bol tým problémom nevera a ako sa prejavila, že nemohol. Čiže keby sme z toho mali povedať, že čo teda máme spraviť my, aby mohol, potrebujeme veriť. A keď budeme veriť, tak on môže. Akoby viera bola tým prostriedkom, skrze ktorý sa uzdravenie udeje v našich životoch. A nevidíme v Božom slove ani jeden prípad, kedy by niekto mal vieru a nebol by uzdravený. Keby sme si chceli položiť otázku, že čo je teda našou úlohou alebo našou zodpovednosťou, našou časťou v tom procese uzdravenia, tak je to to, že veriť, že Ježiš je uzdraviteľom, ktorý dokáže uzdraviť aj mňa osobne, bez ohľadu na to, že či sme o ňom počuli to, alebo hento, alebo ako by sme túto vec brali. Čiže niekedy chce, ale nemôže. A nemôže preto, že nenájde na tom mieste vieru. Najlepšia cesta k uzdraveniu, hovoria viacerí autori kníh o uzdravení, je cesta viery a je to aj najbezpečnejšia, cesta s najväčšími výsledkami, je cesta, kedy človek uverí v to, že Ježiš vie byť jeho uzdraviteľom, že vie byť jeho uzdraviteľom teraz a že to svoje uzdravenie v jednej chvíli skrátka príjme, povie si, že áno, on ma vypočul a od tejto chvíle verím, že uzdravenie mi patrí, ako patrí, alebo patrilo akémukoľvek inému človeku. Dám ešte jeden príklad. V Markovi 17. kapitole je zas napísané príbeh o tom, ako nejaký otec prišiel so svojím synom, ktorý bol námesačník, ktorý trpel, padával do ohňa a do vody a mal takéto nejaké problémy a prichádza za učeníkmi a pýta si od nich, aby vyslobodili tohto jeho syna. Ale nepochodil a učeníci nedokázali vyriešiť túto situáciu, tento prípad. Potom prichádza za Ježišom a hovorí mu, že už som bol za tvojimi učeníkmi, ale nevedeli to spraviť. A Ježiš prichádza vtedy na scénu, karha ich neveru, zase akoby dôvodom toho, prečo nebol ten človek uzdravený, ten syn teda uzdravený, takže bola nevera jeho učeníkov. A potom vyháňa nejakého démona z tohto mládenca a Ježiš ho pokarhal toho démona a démon hneď vyšiel z neho a mládenec bol uzdravený od tej hodiny. Vtedy pristúpili učeníci k Ježišovi osobitne a povedali, prečo sme ho my nemohli vyhnať. A on im povedal, pre vašu neveru. Čiže v druhom príbehu vidíme, že niečo sa nepodarilo kvôli jednej konkrétnej veci a to bola nevera zúčastnených ľudí. Keby sme to obrátili do opačnej strany, tak keď by bola prítomná viera v jeho očine, v tom Nazarete, alebo keby bola prítomná viera v tomto príbehu, ktorý sme teraz čítali, tak tie príbehy by mali iný smer a dopadli by iným spôsobom. Čiže kde je náš podiel zodpovednosti? Veriť za uzdravenie. Ty a ja, keď sme v takejto situácii, tak potrebujeme pevne veriť za svoje uzdravenie, nevzdať sa ho a povedať, že nič iné vo svojom živote ani nepripúšťam. A chcem povedať aj to, že pre mňa to nie je úplne že akademická téma, lebo takisto som bol v situácii, v ktorej som si musel veľmi poctivo zodpovedať tieto veci. Roztriediť si verše, ktoré som v Božom slove našiel na tému uzdravenia, do rôznych kategórií som si ich roztriedil.
Snažil som sa prejsť všetky tie príbehy, ktoré tam sú, pretože aj sám som bol v situácii takej, kedy som musel uveriť veľmi zásadne za uzdravenie v mojom konkrétnom živote. Nechcel by som o tom hovoriť viacej, ale nie je to pre mňa len čisto akademická téma. A teda tiež bolo potrebné, aby som prešiel niektorými takými tými zastaveniami alebo takými tými schodíkmi popri tej ceste. A prvá, fakt najdôležitejšia je, že je Božia vôľa, aby som bol uzdravený ja alebo kdokoľvek iný? Ak si vieme povedať áno, tak je to prvá dôležitá informácia, na ktorej vieme stať. Ak nie, tak vieš, čo ti odporúčam? Aby si zobral všetky tie biblické príbehy, ktoré nájdeš, a aby si poctivo sám pred sebou hľadal, že či to tak je, alebo to tak nie je. Ak totiž to budeš pochybovať o tom, že čo i len jedného človeka Boh nechce uzdraviť, tak najpravdepodobnejšie sa ti bude zdať, že ten jeden si práve ty. Lebo človek uverí v to, že Boh chce dobre všetkým, ale veľmi ťažko sa mu verí v to, že ale čo moja situácia? No a teraz prejdime k tomu, že čo znamená vlastne, že veriť za uzdravenie konkrétne. Každý máme možno nejaké skúsenosti už s vierou, máme skúsenosti s tým, že čo sa udialo v našich životoch. A ja by som si chcel pomôcť Jánovým evanjeliom 3. kapitola 36. verš. Je tu napísané, kto verí v syna, má večný život. A chcel by som iba vytiahnuť teda tri slovíčka odtiaľ z tohto veršu. Že kto verí, tak ten má. Nie, že bude mať, ale že má. Viera je úplným presvedčením v to, že niečo mám predtým, ako to vidím, predtým, ako som to videl, predtým, ako som videl naplnenie týchto vecí a už dopredu sa podľa toho správam, podľa toho rozprávam a beriem to ako vec, ktorá už je teraz v tejto chvíli hotová. Najväčšou prekážkou uzdravenia, myslím, podľa teda môjho názoru, je to, že nechávame uzdravenie v budúcnosti, že raz Boh možno spraví niečo v mojom živote, raz sa to určite zmení. Raz príde jeden zázračný deň, v ktorom to všetko samé zmizne, alebo všetko sa samé vyrieši, ale ten deň je vždycky pred nami. Že raz príde, ale není tu ani dnes. A keď sa zobudíme do zajtrajška, zase tam ešte nebude, ale bude ďalší deň, v ktorom sa to môže udiať. Kdežto viera sa viacej upína na to, že mám vec, prijímam vec už teraz, v tejto chvíli a mám ju bez ohľadu na to, čokoľvek mi hovorí okolie, alebo čokoľvek mi hovoria nejaké symptómy, alebo čokoľvek mi hovorí nejaká správa od lekára, alebo čokoľvek také. A začnem sa podľa toho aj správať. Čiže, kto verí, tak ten má. A teraz, ak sa nám podarí uchopiť to, že keď sa budem modliť, tak v danej chvíli mám, tak to uzdravenie je už vec, ktorú vtedy nikto nevie zobrať z našich životov. Skúsim rýchlo nájsť Marka 11. kapitolu, také tie známe verše, ktoré Kenneth Hagin stále vysvetľuje, ale bude sa to hodiť k tejto téme. Je tu napísané toto. Preto vám hovorím, všetko, za čokoľvek modliať sa prosíte, verte, že dostanete a bude vám. Kedy máme veriť na to, že dostávame? Tu na je odpoveď, že vtedy, keď prosíme. Nie, že dostaneme neskôr, ale dostávame vtedy, keď prosíme. A je jedno, či to v danej chvíli už vidno, že sa to udialo, alebo to ešte nie je vidno. Ale je isté,
že máme veriť v tomu, že čas, kedy veci dostávame, chvíľa, kedy veci dostávame, moment, kedy sa stávame vlastníkmi veci, nie je vtedy, kedy ich začíname vidieť vo svojej ruke, ale moment, kedy dostávame veci, je moment, kedy našu modlitbu s vierou vyslovujeme k Bohu a kedy ju hovoríme. To je čas, kedy prijímame. Ako náhle sa spoliehame, že to príjmeme neskôr, že sa to ešte len uvidí, tak sa to nedá nazvať vierou, ale dá sa to nazvať možno Kenneth Hagin alebo kto si by povedal nádejou, ale viera je tá, taká, že viera dáva podstatu, spodstatnenie veciam práve vtedy, keď sa dotkla tých vecí. A je otázka, že prečo sa to deje vierou, že prečo je tá viera taká dôležitá. A mám takéto vysvetlenie. Biblia hovorí, že Bohom tohto sveta, alebo že Bohom tohto veku, ale takisto aj sveta je inde napísané tej sociológie, tak je diabol. A momentálne svet nie je pod vládou takouto plnou alebo neobmedzenou vládou Božou, ale Bohom tohto veku Biblia nazýva, že je diabol. Podľa toho vyzerá svet tak, ako vyzerá. Keby bol Bohom tohto sveta alebo tohto veku, že Boh stvoriteľ, tak by sme nevideli toľko vojen, nevedeli by sme toľko zneužívaní, toľko korupcie, kriminality, kadečoho. Ale svet momentálne ešte nenadubuldol ten finálny poriadok, ktorý Boh sa rozhodol v ňom raz narobiť. Ale tento svet je momentálne teda pod nejakou vládou teda diablovou. A na tento svet sa dostávajú veci zatiaľ nejakými takými, že možnými dostupnými kanálmi alebo cestami. A tým kanálom, ako sa dostávajú Božie veci na túto zem, tak to je v súčasnej dobe, je to viera. Kdekoľvek človek uverí Bohu, uverí v jeho zasľúbenie a bude na ňom stáť a nárokovať si ho, tak zdá sa, že je to taký druh kanálu, ktorý nedokáže ani diabol zastaviť a na jeho území sa začne vtedy budovať Božie kráľovstvo, prichádzať Božie kráľovstvo a v Božom kráľovstve sú uzdravenia, v Božom kráľovstve sú vyslobodenia, v Božom kráľovstve sú zasľúbenia, ktoré sa dejú tu na tejto zemi, ale tým kanálom, cez čo to prichádza na túto zem, tak to je viera človeka. Nevieme totiž to inak prevziať zasľúbenie od Boha, inak prevziať nejaké naplnenie zasľúbenia vo svojich životoch, ako je to viera, ako je viera. Môže to byť pre niekoho, že dobrá správa, pre niekoho to môže byť aj ťažšia správa, pretože nie si je taký celkom istý silou svojej viery, ale aj pre toho je zasľúbenie, a teda zasľúbenie je také, že treba pracovať s Božím slovom. A popri tom celom, ako človek pracuje s Božím slovom, tak v jeho živote viera rastie. Ďalšia vec, ktorú by som chcel povedať, je, že človek, ktorý uverí vo svoje uzdravenie, sa správa nejakým spôsobom. Dá sa rozoznať správanie človeka, jeho možno aj výraz, jeho spôsob reči a jeho spôsob skutkov, aké robí, tak dá sa rozoznať človeka veriaceho v niečo, napríklad aj veriaceho vo svoje uzdravenie, od človeka, ktorý neverí, alebo ktorý to iba tak tvrdí, že verí, ale nie je to úplne isté. A týmto by som chcel zakončiť toto dneskajšie vysielanie. A mám niekoľko príbehov, ktoré by som k tomu chcel povedať. V Lukášovi 17. kapitole 12. verš je napísané toto. A keď vychádzal do ktoréhosi mestečka, teda Ježiš, stretlo sa s ním 10 malomocných mužov, ktorí sa postavili zďaleka a hovorili povýšeným hlasom: Pane Ježišu, zmiluj sa nad nami. A keď ich uvidel, povedal im: Iďte a ukážte sa kňazom. A stalo sa v tom, ako išli, že boli očistení. Ježiš stretáva 10 malomocných,
pýtajú zmilovanie a Ježiš čo robí? Neuzdravuje ich priamo hneď na tom mieste. Nevidíme tu na, že by povedal, že buďte čistí a boli by čistí hneď na tom mieste, ale hovorí im, že choďte, ukážte sa kňazom a vidíme aj, že kedy sa ten zázrak udial, že oni teda vypočuli od Ježiša, čo majú spraviť a po druhé išli a robili to. A ten zázrak sa stal kedy? A stalo sa v tom, ako išli. Čiže ak by oni zostali na mieste, Ježiš by im síce povedal to isté, že choďte, ukážte sa kňazom, ale oni by zostali zaseknutí na mieste a povedali by, že nejdeme, lebo nejdem sa zhodiť, nejdem sa strapniť. Keď budem uzdravený, potom sa pôjdem ukázať. Keď budem čistý a uvidím to na svojom tele, tak potom pôjdem. Ale keď by toto spravili, tak by uzdravenie sa neprejavilo. Ježiš, a teraz, že na čo toto bolo dobré Ježišovi? Že nemal on dostatok síly, alebo Boh nemá dostatok síly, aby to spravil na mieste lusknutím prstu a nebolo treba nič? Ale zdá sa, že Ježiš to potreboval na niečom postaviť. Zdá sa, že potreboval nejakú súčinnosť, spotreboval nejakú spoluúčasť tých 10 malomocných a teda vyjadrenie viery, že budú veriť tomu, čo on povedal. A povedal, že choďte a ukážte sa a očakával, že pôjdu a ukážu sa tým kňazom. A teraz je teda na otázku jediná vec, že udialo by sa to uzdravenie, keby čakali? Neudialo. Lebo tu je napísané, že stalo sa to popri tom, ako išli. Keby neboli išli, tak sa to nestane. Skutok viery je moment, kedy sa uzdravenie stáva realitou. Ak sa my nenaučíme, že my potrebujeme robiť skutky viery v to, čo sme uverili a nezačneme ich robiť skorej, ako uvidíme výsledky toho, v čo veríme, tak sa výsledky ani nedostavia. Zdá sa, že musí byť skutok viery, nie kvôli tomu, že by Boh nemohol spraviť niečo z postoja sily alebo nejakej moci alebo čo, ale z postoja toho, že potrebuje spoluúčasť toho, v ktorého živote sa ten zázrak, to uzdravenie má vykonať. Ešte jeden príbeh z 2. kráľovskej 5. kapitoly je napísaný, je príbeh o Elizeovi a o Námanovi Sýrskom. Nebudem ho pre krátkosť času celý čítať, ale skúsim vám ho iba zhrnúť. Náman je veliteľom vojska sýrskej armády, je ctený a vážený pred svojim kráľom, akurát, že má problém, že má nevyriečiteľnú chorobu a teda, že má malomocenstvo. Hľadá uzdravenie a zhodou okolností má slúžku, ktorá pochádza z Izraela, ktorá mu hovorí, že v Izraeli sú takí proroci, ktorí sa vedia tak modliť za človeka, že ten človek je potom uzdravený. A odporúčam ti, choď tam aj ty. Náma na to zaujme, ide do Izraela s veľkými darmi a má svoju predstavu o tom, ako jeho uzdravenie má prebehnúť. No, ale to uzdravenie sa zrazu uberá úplne iným smerom a toto už prečítam. A Elizeus poslal k nemu posla s odkazom tomuto Námanovi, že čo má spraviť. Choď a umy sa 7 raz v Jordáne a tvoje telo sa ti navráti zdravé a budeš čistý. Ale Náman sa rozhneval, odišiel a riekol. Hľa, povedal som si, že dozaista vyjde a stojac bude vzývať meno Hospodina svojho Boha a že bude vznášať svoju ruku nad miestom postihnutým nemocou a zaženie malomocenstvo. Či nie sú lepšie Abana a Farfar rieky Damašku ako všetky vody Izraelove? Či by som sa nemohol umyť v tých, aby som bol čistý? A obrátiac sa išiel s hnevom. Ale pristúpili jeho služobníci a hovorili mu a riekli, môj otče, keby ti bol kázal prorok vykonať nejakú veľkú vec, či by si nebol vykonal? Čím skôr teda, keď ti povedal, umy sa a buď čistý. A tak zišiel a pohrúžil sa v Jordáne 7 ráz podľa slova muža Božieho a jeho telo sa navrátilo zdravé, takže bolo ako telo malého chlapca a bol čistý. Amen.
v tomto príbehu vidíme zase niekoľko takých zaujímavých myšlienok, ale poprvé je odohranie sa toho uzdravenia prebiehalo inak, ako si to predstavoval Náman. Niekedy blok v našej mysli nás môže stáť to uzdravenie a keby tu nemal týchto služobníkov Náman, pravdepodobne by sa to stalo aj v jeho živote. On by si povedal, ja som čakal toto a toto, ale takúto vec som teda fakt nečakal, že mám spraviť a odchádzal by nahnevaný. Jeho v poslednej chvíli zastavili, tí jeho služobníci. Čiže vďaka ním to uzdravenie mohlo pokračovať. A teraz, že čo mal vlastne Náman? Zase mal iba to isté. Slovo od Božieho muža, choď a sprav toto. A on bojoval s tým, že či to ide spraviť, alebo to nejde spraviť. A toto je presne boj viery. Máme slovo a stojíme pred uvažovaním, že či podľa toho slova budeme konať, alebo nebudeme. A tam sa rozhoduje, že ako daný príbeh dopadne. Tam sa rozhoduje, ako skončí naše uzdravenie. Či budeme uzdravení, alebo nebudeme uzdravení. A či spravíme to, čo povedal, že máme spraviť, alebo nespravíme. Človek, ktorý verí slovu, ktoré je napísané, alebo ktoré Boh k nemu hovorí, tak ten človek sa podľa toho začne správať, ako keby bez nejakého ďalšieho uvažovania alebo čokoľvek. Hoci možno môže mať nejaký vnútorný boj ako tento Náman, ale nakoniec to spraví. Keby to Náman nespravil, že presne ako mu povedal Elizeus, tak by nebol uzdravený. A posledné dva príbehy by som chcel povedať a tým končíme, ale je to stále tá istá myšlienka. Chcel by som priniesť ešte tieto dva príbehy, pretože v obidvoch sa hovorí o tom, že ľudia spravili poslušne to, čo Ježiš hovoril, poslušne to spravili a že popri tom, ako to spravili, tak sa udial zázrak. Nie predtým, ale popri tom, ako to robili. V tej chvíli, keď boli poslušní a rozhodli sa a aj to začali realizovať, tak to bolo miesto spustenia zázraku. Kenneth Hagin v jednej knihe hovorí, že keď bol pripútaný na lôžko a teda bojoval za svoje uzdravenie a už aj uveril v uzdravenie, takže musel dôjsť až k takému stavu, že keď ešte jeho nohy boli nevládne, tak musel ich rukami zložiť z postele a snažiť sa postaviť. A popri tom, ako sa postavil na nevládne nohy, tak popri tom zrazu to uzdravenie začalo v jeho živote fungovať. Bez toho, že by sme nespravili skutok viery, tak nie je spúšťač, nie je miesto dotyku, kde tá viera začne pôsobiť a kde tá viera začne fungovať a donášať tie výsledky. Toto by som bol najradšej, keby sme pochopili z celej tej dnešného vysielania, že na nás je to, aby sme robili také skutky, ktoré dokazujú našu vieru. A možno niektoré veci sa nedejú preto, že sme to nedotiahli, tú vieru, až do oblasti spravenia týchto skutkov. Pamätám si, keď som ja bojoval za svoje uzdravenie, tak v jednej chvíli som ho skutočne prijal a skutočne začali prichádzať aj dobré výsledky, aj všetko bolo na poriadku. Ale ako som tak ležal v posteli, tak začal som znovu cítiť bolesti a začal som si potroške, deň za dňom, potroške robiť starosti, že čo keď sa to vrátilo. Čo keď je problém taký a taký. A začalo ma to tak vnútorne zožierať. A viem, že vtedy v takomto vnútornom rozhovore s Bohom som prišiel tiež k takej myšlienke. Nečítal som ju práve vtedy, alebo nemal som otvorenú knihu, hoci by sa to dalo nájsť aj v iných knihách, ale došiel som k tomu, k takej vnútornej rozprave, že leží zdravý človek v posteli, alebo nie. A
A prišiel som na to, že keď verím, že som zdravý, tak sa potrebujem z postele postaviť a ísť normálne do práce, lebo zdravý človek pracuje. A hoci mi lekári povedali, že ešte niekoľko mesiacov je dobré, aby som ležal v posteli, tak som sa zodvihol a začal som chodiť do práce. Všetky tie bolesti odišli a myslím si, že bol to bod takého dotyku, kedy bolo také zapečatené, spečatené takéto moje presvedčenie, alebo aj, to, aj ten skutok toho uzdravenia. No a tu teda rýchlo prečítam tie dva príbehy. Jeden je príbeh v Káne Galilejskej. Na začiatku toho príbehu je nedostatok vína. Ďalej v tom príbehu je dôležitá matka Ježišova, ktorá si viete, čo všimla, podľa mňa zo skúsenosti s Ježišom, že keď on niečo hovorí, tak treba spozornieť. Zdá sa, že mala také skúsenosti, že keď on niečo hovorí, tak treba dať veľký pozor a treba spraviť podľa toho, čo hovorí. A on im hovorí tým posluhovačom toto. A potom povedala jeho matka posluhovačom, keby vám povedal čokoľvek, urobte. Vidíš, akú mala ona skúsenosť s ním? Že keby čokoľvek povedal, hoci ako neuveriteľné, takže spravte to, možno ani nemusíte rozumieť, prečo to máte spraviť, len to prosím vás spravte a uvidíte, že to dopadne dobre. Takto ich uisťovala teda matka Ježišova a potrebovali teda neuveriteľnú vec. Nebolo víno a teda oni to víno na tej svadbe teda chýbalo, no tak potrebovali ho. A Ježiš im povedal, naplňte nádoby vodou a naplnili ich až po vrch. A potom im povedal, teraz naberajte a zaneste starejšiemu. A zaniesli. A ako ochutnal starejší vodu, ktorá sa bola obrátila na víno a nevedel, odkiaľ je, ale posluhovia, ktorí brali vodu, vedeli, zavolal starejší ženicha a povedal mu, každý človek kladie na stôl najprv dobré víno a keď si hostia napijú, potom to podlejšie, ale ty si zachoval dobré víno až doteraz. Ako prešiel celý tento zázrak? Sluhovia mali spraviť, že presne, čo povedal Ježiš. Nie na 50% presne, ale že presne. A povedal im, že choďte, zoberte vodu a dajte ju do nádob. Keby povedali, že nedáme ju do nádob, ale dáme ju tu na do týchto neviem čoho. Udial by sa zázrak? Pravdepodobne nie. Mali spraviť všetko, lebo Mária to tam hovorí, že spravte, že čokoľvek vám povie a čokoľvek povie, tak to aj urobte. A oni teda doniesli tú vodu do tých nádob. A teraz je otázka, kedy sa zmenila na víno? Isté je, že keď ju doniesli, tak to bola ešte voda. Isté je, že víno to bolo až vtedy, keď to ochutnával ten starejší. A keby od tej chvíle, ako mali nosiť vodu do nádob, a ešte ani len nie to, že by v tej nádobe čakali, kým by sa premenila, až potom by ten sluha išiel, že ja nejdem zo seba robiť hlupáka, až keď uvidím, že je to víno, tak až vtedy ho zanesiem. Tak keby čakal dovtedy, možno by ten zázrak nebol dokončený. Ale stalo sa skrátka to, že oni spravili na slovo, čo povedal a popri tom niekde po tej ceste sa to odohralo. A takýchto príbehov totižto v Biblii vidíme veľa. Slepého posiela, aby išiel a umýl sa v rybníku Siloam. Posiela ho od chrámu. Posiela ho dole do údolia, kopec schodami, ťažkou cestou, na ktorú je ťažko poslať ešte aj že zdravého človeka, ale on ho tam posiela. Nie, že by ho nemohol uzdraviť z hľadiska moci už hore pri tom chráme, ale zdá sa, že ho aj tak na niečo posiela. Nie, že by nemohol to víno spraviť nejakým iným spôsobom, ale zdá sa, že tieto skutky si používa na to, aby sa tá viera mohla prejaviť a aby mohla spôsobiť, aby mohla byť spúšťačom toho zázraku. A toto je na tom tá najzaujímavejšia vec, že my sme spolupracovníkmi Božími v tom, aby sa skutky viery udiali, aby sa zázraky mohli stať a aby aj uzdravenia sa mohli diať. A našou zodpovednosťou je vypočuť, čo je napísané alebo hovorené, vykonať, veriť a teda robiť tie skutky. Hej. A ak v tomto vieme spolupracovať s ním, tak naše uzdravenie
dôjde do víťazného konca. Ešte posledný príbeh mám. Zázračný rybolov, kedy Peter celú noc loví, ale nič nechytili. A Ježiš mu hovorí, že... A keď prestal hovoriť, Ježiš povedal Šimonovi, zatiahni na hlbinu a spustite svoje siete na lov. A Šimon odpovedal, riekol mu, páne, celú noc sme pracovali a nechytili sme ničoho, ale na tvoje slovo spustím sieť. A keď to urobili, zahrnuli veľké množstvo rýb, takže sa trhala ich sieť. Amen. Čo vidíme v tomto príbehu? Znovu to isté. Ježiš niečo hovorí. Peter hovorí, že nechce sa mi do toho, nemá to logiku, ani rybársku, ani nejakú, aj sme unavení, ale dobre, na tvoje slovo to spravím. A keď na jeho slovo niečo spravil, tak vtedy získali veľké množstvo rýb. Petrovi to bolo natoľko jasné, že potom neskôr, keď vidíme príbeh, v ktorom Ježiš kráča po vlnách, tak Ježiš si pýta jeho slovo a hovorí, že ak si to ty, tak povedz aj mne, aby som prišiel k tebe. A Ježiš mu dáva toto slovo. Čiže dáva nám to aj takú nádej, že ak nemáme slovo, na ktorom by sme mohli stáť, tak môžeme pýtať od Ježiša, že Ježiš, prosím ťa, daj mi slovo, na ktorom by som mohol stáť. A uvidíš, že on ťa dovedie k nejakým veršom alebo k nejakému príbehu, ktorý sa v Biblii nestane pre teba už len nejakým historickým príbehom, ale zrazu budeš vidieť paralelu medzi tým príbehom a medzi tebou samým. Medzi tým, čo sa dialo tam a medzi tvojou situáciou. A zrazu tvoja viera bude vedieť, na čom má stať. A my môžeme Ježiša žiadať o to, aby nám takéto slovo dal. A potom je na nás, aby sme tomu slovu uverili a aby sme podľa toho slova presne robili. A keď budeme stáť na slove, budeme činitelia slova, tak viera má zrazu platformu na to, na čom by sa udial a dokonal ten zázrak, ktorý potrebujeme. Preto Peter pri krásnej bráne ho pozdvihol, aby bolo niečo, na čom tá viera môže fungovať. A takto to môže byť aj teda v našich životoch. Ale ďalej v tejto chvíli už nepôjdeme. Čiže poctivo hľadaj, poctivo pýtaj od Boha vysvetlenie tejto témy, poctivo žiadaj, že kde je tvoje miesto a presvedč sa o tom, čo je Božia vôľa a čo je aj Božia vôľa pre teba. A veľmi ti prajem to, aby si svoje uzdravenie vedel uchopiť a aby aj všetky tieto príbehy, ktoré sme dneska čítali, aby ti vedeli byť pomocou a prínosom. A ešte s krátkou modlitbou by som chcel, aby sme ukončili túto dnešnú reláciu a chcel by som sa zhodnúť spolu s každým, ktorý to budete sledovať v tom, pretože Boh je neobmedzený a vie v každej chvíli rozumieť všetkým veciam, ktoré sa dejú, tak chcel by som sa zhodnúť, aby to uzdravenie nemalo prekážku ani v tvojom živote, aby si múdro kráčal a robil múdre rozhodnutia v tejto oblasti aj ty. Nebeský Oče, ja ti ďakujem v mene Pána Ježiša Krista za veľa príkladov, ktoré vidíme v Božom slove, ako sa zázraky diali, čo všetko bolo na ich pozadí, kto boli zúčastnení, ako sa tie príbehy odohrali. A ja ťa teraz prosím, aby každý, kto bude pozerať toto vysielanie, kto bude pozerať túto reláciu, aby si ho viedol v Božom slove do takých príbehov, do takých veršov, do takých odkazov, ktoré sú potrebné pre jeho konkrétny prípad, jeho konkrétnu situáciu, aby bola pozdvihnutá jeho viera, aby vedel prijať svoje uzdravenie a aby zostal pevne stáť bez vykývania, bez nejakého spochybnenia. Nech každý, kdokoľvek potrebuje svoj zázrak, nech ho vie dostať do svojho života a nech ho vie ustanoviť ako finálnu pravdu ohľadne danej situácii. Žehnám každému, kto to pozeral a ďakujem ti za to, že ty stojíš na našej strane. V mene Pána Ježiša Krista. Amen. Takže ďakujem vám, milí priatelia, a budúci týždeň sa znovu vidíme.